Ďakujem. Skúška aparátu. Verím, že zaspívate so mnou. Generálka. Chodila dievčina po hore plačúci. Chodila dievčina po hore plačúci. Postrela čikára, krečo čiky pedáva. Postrela čikára, čo ti predáva. Čikáru, čikáru, bez živého Boha. Poď čikáru, čikáru, bez živého Boha. Či mie, či chvôčka, hej, na čepi zhotova. Či mie, či chvôčka, ej, na čepie hotová. Hotová, hotová, ale ju nesie. Hotová, hotová, ale ju nesie. Musíš, dievča, čakať, ej, až na druhú jeseň. Musíš, dievča, čakať, ja by aj čakala, prajem sa mi ženi. Ja by aj čakala, prajem sa mi ženi. Nech bude, nech bude, ej čaká do jeseni. Nech bude, nech bude, ej čaká do jeseni. Do jeseni čaká len kočel za pleta. I do jeseni čaká len kočel za pleta. Zunovalo sa mi, ej, moje vlasky česa. Zunovalo sa mi, ej, moje vlasky česa. Výborné. Veľmi viete spievať. Ja zadím tú právnu Helikom Žárskú budím skladnú spev. No, ty sa nezdáš. Áno. Toto bola Milana, pána profesora. De más segundo ya se podrá. No, dobrý deň prajem všetkým, ktorí ste prišli k nám do Budinej a srdečne vás vítam mne všetkých našich občanov ako aj svojom. Ja by som chcel v prvom rade poďakovať sponzorom, ktorí podporili toto podujatie. Sú to Vladimír Murín, Rádka, Henry Hravas, Agrovest, Rybky, firma Delikát, Rovňany, Ivan Zvara, Budina, Radoslav Koška, Budina, MEPO, spoločnosť určením obmedzeným, Lučenec, okresná organizácia Smer sociálna demokracia, Lučenec, Jakomat, spoločnosť určením obmedzeným, exekutorský úrad doktora Kováča, Košice, záložný dom Breva, Renovia, Vieskovec a spoločnosť Bitumová. Ďakujem všetkým sponzorom, ktorí podporili toto podujatie. Chcel by som medzi nami privítať svojich kolegov, starostov, starostu z Políchna a starostu z Tomášoviec. Potom starosta z Tomášoviec, on je poverený aj prednostom okresného úradu, aby ho tu zastúpil, tak verím, že aj on sa vám prihovorí, ale poprosím, aby prišiel potom medzi nás sem hore na pódium k mikrofónu a povedal pár slov. Ja by som poprosil pani riaditeľku Novohradského svetového strediska, aby sa vám aj ona prihovorila a isto nejaké pekné slova vám povie.
Marošku náš je veľmi rýchly hráč. Som zistila. No, ale vážení prítomní, dovolte mi, aby som vás aj ja všetkých srdečne privítala, to už tradične v zaplnenej sáličke Budinej, kde je hlava na hlave a také sa tu nedá ani dýchať, čo je pre nás veľké povzbudenie a radosť. Takže ďakujem vám veľmi pekne, že v tomto nečase ste vážili cestu a že ste prišli. Ďakujem. V tomto roku máme ďalší ročník heligonkárskej súťaže tu v Lučenci z Budinej. A tento ročník je tak trochu výnimočný, ako boli tie predošlé, lebo tento ročník je súťažný, lebo toho roku vyhlásilo Národné osvetové centrum v Bratislave súťaž, sa volá Vidiečanova habovka. A táto súťaž bude naša regionálna 15. júna tohto roku na Buzitke. A vás srdečne vás pozývam. A tam budú súťažiť speváci, ako solovi speváci, spevácké skupiny mužské a ženské, hráči na ľudové hudobné nástroje, čiže aj na heligonku, fujaru, husle a takéto všetky záležitosti. Takže všetkých vás srdečne pozývam, aby ste prišli. Ďalej vám chcem povedať, že okrem toho, že som vám povedala, že to je súťažná prehliadka, tak keďže je súťažná prehliadka, tak my tu máme aj odbornú porotu, ktorá bude hodnotiť výsledky zúčastnených heligonkárov, ktorí sú ale z regiónu Novohrad a Malohon, čiže z okresov Lučinec a Poltár. Kto je predseda poroty? Pálko, ty? Takže ideme od začiatku, hej. Tak predseda poroty je Pálko Liska, ktorého možno všetci poznáte, ktorý na tomto javisku vystupoval niekoľkokrát. Ďalej členovia sú pán Jan Malatinec, Sorkárov, známy spevák, a ďalej Jarko Zvara z Krenovca, ktorý tiež dobre pozná budinské publikum aj budinské javisko. Takže čo nám iné ostáva, aby sme teraz na úvod nášho dnešného stretnutia privítali otca zakladateľa a s jeho rodinou, pána Milana Gábora. Takže tu je, vidíte to rozšírenie, alebo tá tradícia generácií, starky, otec, syn, vnúci. Celá rodina je tu nastúpená. Takto to má byť. Tradícia sa musí zachovávať. Ale pán Mičuda, vy tu tak len tlieskate veľmi. Ja by som vás pozvala hore, keď vás už Marian takto oslovil, že ste poverený, poverenec. Tak nech sa páči, povedzte nám pár slov, lebo vy tu nechodíte. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som chcel pozdraviť všetkých tu prítomných obyvateľov Budinej, pána starostu, pani riaditeľku, porotu, hlavne účinkujúcich, a odovzdať by som chcel pozdrav pána inžiniera Hamorníka, prednostu okresného úradu, ako aj poslanca Banskobystrického samosprávneho kraja, nakoľko aj samosprávny kraj podporuje tieto akcie a podporuje hlavne aj túto heligonkárskú akciu na Budinej, ktorá už je tu 26. ročník, ak sa nemýlim. A ja by som chcel všetkým popriať, nie v mene svojom, ale aj v mene inžiniera Hamorníka, aby sa nám dneska tu všetko dobre vydarilo, aby muzikantom harmoniky a heligonky dobre hrali a aby tá skvelá atmosféra tu vydržala do, dúfajme, neskorých večerných hodín. A ešte raz ďakujem za slovo. Ďakujeme pekne. A teraz poprosím rodinu Gáborových, aby nám dnešnú súťaž otvorila. Ďakujem pekne. Ja by som ešte nevedal, nebolo povedané. Chcem ospravedlniť troška aj môjho vinu. Moderátora nám nedem Miška, tak neviem, on na ceste je niečo tak, a stala sa chyba. Ale mám byť tu každú chvíľu, potom tak sa budeme slovať do vonušia. Porota nás dopočíta, že to súťaží, akože my sme tých mimo.
Thank you.
pánovi Šimonovi, ktorý ďakujem. A ďalej náš starý známy Rudko Václavík s jeho kamarátom, ako potešený. Potešený si ma aj ty s tými tvojimi synovcami. Ja, ako to vyrástlo za tie roky. No. Takže to bola tá prvá, čo ste spívali. So mňou bola Milana Križu, ak si pamätáte. To bola jeho pesnička. Nehambím sa za svoju podobu.
Chudobnica, za to ja nemôžem, aby si prijavosť, da ja kos pomôžem. Prídeme k jedene, poviem jej slovičko, prídem k ľube, postavím na ličko, pri tej tretej, pri tej si poležím a tak sa mi zdá, že sa s ňou ožením. Pri tej tretej, pri tej si poležím a tak sa mi zdá, že sa s ňou ožením. Ožením sa ešte toho roku, dobrú žienku, jak chcem mať po boku. Dobrá žienka je najväčší poklad a preto ju chcem celý život mať ja. Dobrá žienka je najlepší poklad a preto ju chce celý život mať rád. Tak milá bola, Paľo, kde si ty? My všetku posprchovajte, horšie počujem. Od svahérky ma zdúrila, ešte, že nebola moja doma. No. Ale išiel som dlho cez tie jamy, ďakujem pekne, milá to za privítania. Máte to tam veľmi dobro, vymasírovame to, vidí riadne. To je sama jama, domy, fuč, to poznáte, to je po japonsky bomba. Hej. Ale majú aj peknú, že krčma, že ako sa povie. To ste počuli? Jak to nepočuli krčma? Po japonsky, tahamata. No, ale už teraz k veci. Dobre, tak ďakujeme Rudkovi Václavikovi a Igorovi Pidiakovi, že nám pekne zaspievali. A ešte vám myslím, no ja bežím sem, viete, ako tento doktorovi. Kto behol zapachtený? Pán doktor, počúvate, mne vravia, že vraj som ja paroháč. No to síce moja žena má pár pekných vzťahov, ale paroháč, prečo paroháč? Mne nič nerastie, ani mi nepúči. Oca jeho, aký par... Ale ja, doktor vraví, Jano Filkor mi to spomínal. Ej, to sa tak vraví, to je naozaj nie akože paroháč, to na nič nenarastie. Ja chvála Bohu, ja už tu vám bežím, že ak mám malo vápnika. No. Ďakujem za pozornosť.
pojedne červene, bo ja pozrebi dala, uči mama, srce ja će podjela. No, ďakujeme tým mladým, nádhera nám to rastie. Teraz vám zaspievajú a zahrajú starí osvedčení heligonkári Pavel Obročník z Poltára. Spýtujem sa ho, čo novýho? Aj nič, ráno sa nemám fajero. A za ním zahrá a zaspieva Miroslav Kubíček z Podrečan, z Trigulovské vám zahrá a viem ja jedno pekno vtáča. Nech sa páči. Takže daj Boh zdravia všetkým dobrým ľuďom, aby som tradíciu neporušil. A hneď na úvod sa opýtam, že viete, keď je žena najsvetejšia? Keď leží na krížoch a pribate vo Pánovi. A vďaka tomu sme všetci tu. Priznám sa dobrovoľne, tak treba robiť svoje. Thank you.
ale dievča rozumu zažilo. Ale dievča rozumu zažilo. Ono sa mi oklama nedalo. Počkaj, dievča, budeš ty babovať. Počkaj, dievča, budeš ty babovať. Keď ja začnem za druhou Thank you.
A teraz nám prichádza mládenec 78-ročný skokavý nad Rimavicou Milan Klapiš v dobrej kondícii, v dobrej forme a zaspieva, zahra nám Ejty brána, brána a dedinka v údolí. Po ňom vám zaspievajú a zahrajú dvaja čvárni chlapi Maroš Gombala a Peter Gerček. Jeden hrá, druhý spieva, majú to podelené. Oni sú z Maštica, spýtoval som sa, koľko ľudí, 6200, 100 zdravých a 140 hrá na heavy gonke. A spievajú a hrajú, keď maliny dozrievali a na dubovom prúdku. Takže teraz Milan Klapiš, skokavý nad Rimavicou.
Amen.
to hádam z tej šťavici tak dobre spievajú, čo im tam vybiera. No, myslíš si, dobra, že uvidíme, čo to bude. No, ale teraz nám prišiel jeden veľmi dobrý heligonkár aj spevák, a ešte by sa dalo povedať speváčik, lebo má len 9 rokov, ale bol hrať 75 ročnému na narodeninách a nie ho pustiť. Mal byť prvý, no, a ja reku hádam, neprišiel prvý, aby bol prvý. Ale on nemôže ho vraj súťažiť, lebo nemá ešte 15 rokov, no tak. Ale Matúško Power z Vidinej vám zahrá na Kráľovej hory a prekáračky. No a po ňom príde Čiešok Ondrej a Mária Cerovská, jeden z Haliča, druhý z Trebeľoviec. A zaspievajú a zahrajú vám tie detrianské štyri zvony a nič sa mi nepáči. Takže teraz naša 9-ročná nádej Matúško Power z Vidinej. Nech sa páči, Matúško. Thank you.
A teraz prichádza z Lúčenca rodina
Gáberová alebo Gáberovcov v dvoch vstupoch, lebo hrajú všetci aj spievajú tak, aby sa zmestili do tých 5 minút, čo im porota predpísala. Viete, najskôr chlapci zaspievajú, 11 a 12 roční Milanko a Erik, a zaspievajú vám Smutná novinovočka, Od Lipovian tečie voda mútna, no a po nich rodičia, tiež Milan, Erika a dcerou Laurou vám zahrajú a zaspievajú Podpolianske prekáračky. Nech sa páči, Gáberovci z Lučenca. Thank you.
Thank you.
nepopíkal, čo by si nepopíkal, do mojho ľajbíka, do mojho ľajbíka. Poviaduhaj, a mne bolo máca, išli ženy do Petriky, kupovací bajca. Jedna bola v kačenici a druhá na kváce, kupuje si po tej bajca po jednej kováce. Jedna bola v kačenici a druhá na kváce, kupuje si po tej bajca po jednej kováce. Dôkazom toho, že jablko nepadá naozaj ďaleko od stromu, ako rodičia, tak deti. A aj ten ďalší vystupujúci, učikujúci bude toho dokladom. Ďurko Krahulec skokavý nad Rímavicou, ale ten starší. A potom uvidíte ešte aj toho mladšího, čo nám tu ukážu. Z vršku do doliny a veďžematý môj koníček, dobre dnes, to nám Ďurko Krahulec zahrá, zaspieva a po ňom prídu zase Joškovia, Fízeľovci, z Divína, jeden má 24 a druhý 4. A zaspievajú nám Bol som Beťar a jedna Janka. Takže pekné počúvanie. Ďurko, kde si? Thank you.
pozerať. No, domáci na záver ešte v tomto domácom kole a potom už porota bude všetko zhodnocovať. Ale ešte nám pribudli, milí porotcovia, takí, čo nemáte, tak si myslíte dopísať teraz. Radko Koška z Budinej a Andrej Mičian. No a tí nám zaspievajú, čo som porobila a na Budinej nová móda nastáva. A po ňom ešte sa našiel vraj Martin Gábor, nevedeli ho nájsť dosiaľ, ani sa nečudujem, lebo spieva s Natáliou Vrbiniakovou. No, keď som, no, nečudujem sa, no. A zaspievajú na Budinej je záhradka, možno tam boli. Takže teraz Radko Koška a Andrej Mičian.
poďte chmotri na chmotrovia. Zaspievajú vám, zahrajú vám a potom už znovu prejdeme k heritilkárom, ale to už bude taká nesúťažná prehliadka. Kmotri a chmotrovia z Detry, CDčko vydali, 10 rokov spievajú, skoro žiadno už nemajú. A krumple zasadili, tak už aj na čas prišli. Takže nech sa vám páči, dobre počúvanie.